Pripojím. Jop ľudia, čaute, vítajte v ďalšom videu. Dneska tu máme nové video. Dneska tu máme video. No, dneska tu máme proste video z hry Bravo, z čoho iného sakra dáme Showdown Duo. Nechám Richiska. A ja dám ready, lebo ja už som ready. Dobre, neviem, kto si dá tento Adam, koho si dá Bibinu. Za Bibinu. Pozdrav sakra. Čaute. Jo, blajky dávajte. Už 24. diel sakra. Veda. Ja tento som si tuto som zničil iba ja. No ale. Braško. Ježiš, kryte. Čo ťa zabili? Teď jak mohli za... Čo? Ja som vôbec nebol ani pripravený. Koľko minus? 4? 2. Čo mám? Počkajte, tak ja si dám Bravlera, ktorého mám... Počkaj, koho máš ty na najnižšom ranku? Tyka, daj si Tyka. Aby nám to nestrhlo toľko pohárkov, vieš? Vyupgrade ho, ak chceš. Som si šetri. Veď, chápem. Boxy si nešetríš asi, čo? Ja keď dostanem jeden, už som úplne natešený. Cez, že som to otvoril. No konečne, tí brawleri už sa načítali. Jo, ľudia, ja vám to musím za celé video hovoriť, lebo Adam je v celom videu. Ticho. Čak. Ja sa sústredím. No veď aj ja, tak bude, ľudia, teraz budeme hrozne ticho, hej. Aj vy buďte ticho, aby sme vyhrali. Ja sa hrozne sústredím. Dobre, prehovoril si, takže prehráme. Vidíš? Prehráme. 4 HP, 4 HP. Kámo, ja mám 4 HP. Dobre, už mám 2000. Kámo, to bolo jaké tesné, počkám tu na teba v kríku. Tunak vidím, že takto je. Tak si ho pekne pochutnám. Nie tu nikto. Super. Riko! Ne. Má 2000 HPčok. Dorazol. Kamo. Poď 8 sekúnd, vydrž! Tak ale druhé miesto tiež je celkom. Koľko? Plus 7. A počkáme to tam. To úplne nerovnako. Jo, ty máš 40. Kamo, ja si myslím, že k Bovi už mám celkom aj blízko. Počkaj. Ja som už tu. Ja som už. Ty seš už. Kde seš? Tady. Ukáže hitbita. Otvor si čestku. Aha. Kamo, nie si tu, tunak je 8-bit už. Ty máš 5000 pohárkov. 30 coinov. Bonus tam máš! Yes, token doblery! Ty ja milujem. Počkaj, iba sa pozriem. No, to je jedna. Nechám rovnú. Aby nám to nestrhlo toľko pohárkov, keď práve že prehráme. Ja to vždy tak robím a vyhrám a toho som mohol vyhrať s Brawlerom, ktorého mám najradšej. Kamo, ja už som v hre. No už aj ty. Tebe to ide o trošku... No, čo bolo? To už nechám na tebe. Ježiši. Hello. Nechod tam, zomreš. Zdechnem? Hej. Už mala 400, ja som myslel, že už minus 1. Co máš? Adam má minus 0, som má... Daj p... Ja si dám iného. A ja. Ja dám... Pam. Péno. Tlustu jak ja. Ty vole. Koblížok mala veľa. Vidíš? Keď tlusta. Ty máš týka.
Jo, pozrieme sa na tvoj... Ty máš na tom ranku kolta, na 15. Dobre, som jak malé mimino. Ty máš najnižšieho brawlera na, ranku 5 a ja najnižšieho brawlera na ranku 7. Čo, Adam? Ty si kedy dostal Rika? Na 8. mám. Však aj ty. Ty si kedy dostal Rika? Keď som mal koľko pohárkov? 3000. Vtedy si mi pravil, v škole mi Adam pravil, že ho dostal, keď mal 500 pohárkov. Jaj, no, 500. No, a máš ho na 8. ranku, ja som ho dostal, keď mám 2000. Mám ho na 8. A ty máš 5000. Ježiši Kriste. Dobre, už a ja som ready. Čukáš? Idem sa kúknúť, ľudia, či ešte Nikolás, môj kamoš, konečne už išiel. A ja som zatiaľ zničil jednu česku. Hej. Čo? O, Riko. Emo, ja som trafil čestku. Ja som ju netrafil. Som nemý, jak... Kámo! Nie. Ku meteóri. Hej, on nám to vyžral, ten tík. Sprostý. Nie tu dáme. Nitisko dáme. Ale traf to, Nitisko. Si robí srandu. Ma zabije medveď. Skoro ma zabil medveď. Teba zabil. Ako to? Už traja bral... No, sa skriem. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Si tu? Nemám ulti. Ty kokos. Ktorý si totálne po... Som mŕtvý. Nevadí, druhé tiež dobre. Mám 7 pohárkov. Koľko tokenov dobu? 20. Ale mám četku. Jej, môžem vyupgradiť mýtu. Ne, nemám 480 penieží. Čo? Ty máš red wizard? Barleyho? No, ľudia? A ja by... Počkaj, Adam, teraz som ťa leavol. Dám friendly game, hej? Mm-mm. Prečo nie? Ja nechcem. Aspoň raz. Kamo. Aspoň raz. No dobre, aspoň raz. Iba raz. Adam si El Prima. Ty si vyber Star Power. Ja si zoberiem tento. Aspoň raz. Budeme tímovať? Čo? Počkaj, my sme v duo! Ja chcem ísť do solo z Rusta. Sorry. Počkaj, to nejde. Sakra. Tak pôjdeme ešte raz. Kde je grill hra? Však? Len máme... Len nemáme pohárky. A ešte toto. Adam? Pôjdeme proti sebe potom, hej? Už si zomrel. Ešte nie. Už hej. Už som zomrel. Zondaj tam tú debilinu. El Primo zdech. O, super! Čo ten Brock mi koľko odoberá? Come on. Keby sme mali real hru, tak pohárky. A teraz pôjdeme proti sebe, hej?
Dobre? Nemôžeme. Dám solo a to pôjde proti sebe. Ja. A šup. Op, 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 op. Čo? Ja som to zotrieskal. Kamo. Kamo. WTF? No, som tu. Kamo, hráš za robot. Hrá za teba robot. WTF? Dobre, sme zru... Oh, oh, oj! Čau! Čau, kámo, jak sa máš, jak sa máš? S môj... Kámo si môj šak. Budeš môj kámo šak. Budeš, budeš, budeš môj kámo šak. Neva. Ide, ale ma to nechce pripojiť do hry. Adam na to real nechce do hry pripojiť. Double trouble solo. Skús to resetnúť, takže vypni hru. Ľudia, keby ste teraz hovorili, že čo tu som aký... Ľudia, Adam nemá Wi-Fi. Čúsko! Jop. Mám vlastný klub, do ktorého sa nikto neprihlásil. A nikdy sa neprihlási. Tada. Je tu tvoje... Ľudia! Ak sa vám video páčilo, choďte, dávajte lajky, odbery, ale my už fakt musíme končiť.